Vítejte, vážení diváci, v relácii S vami a pre vás v prvom jesennom čísle v tomto roku. Dnešné nedeľné popoludnie budeme na chvíľku s vami a zaspomíname si na niektoré udalosti, ktoré sa udiali v priebehu minulého týždňa. Starou Pazovou pred týždňom otriasla silná búrka a následky ešte stále cítiť. Na sklonku minulého týždňa v Novom Sade sa uskutočnil 5. dialog o vzdelávacích politikách Číny a krajín ústrednej a východnej Európy a 7 žiaci Pazovskej základnej školy pobudli v škole v prírode v Hronci na Slovensku. Práve pred týždňom na Slovensku si pripomenuli dvojsté výročie narodenia Jozefa Miloslava Urbana a tejto udalosti pozornosť venujeme ku koncu, čiže v náboženskej časti relácie. Práve pred týždňom, kým ešte trvalo toto vysielanie, v Starej Pazove a v celej pazovskej obci strhol sa veľký nečas. Silný vietor lámal konáre, trhal stromy aj s koreňom zo zeme, tiež dopravné znaky odnášal strechy z domov a z obytných budov. Došlo k prerušeniu elektriny, telefónneho spojenia tiež. Síce hlavná vlna nečasu trvala do 10 minút, následky sú veľké a napriek tomu, že sa život čoskoro vrátil relatívne do koľají, stopy, ktoré zostali, vidieť a cítiť ešte stále, lebo je materiálna škoda veľká. Našťastie zranených ľudí nebolo. Veľký nečas, ktorý zasiehol v nedeľu obec Stará Pazova, trval okolo pol hodiny, ale zapríčinil veľkú škodu. Silný vietor lámal stromy a strechy na domoch, búral komíny, trhal dopravné znaky, drvoty. V priebehu niekoľkých minút mierne nedeľné popoludnie sa zmenilo na hrôzu. Strašne to bolo, to pukalo, to letelo, to bolo strašne. Keď my sme mali veľkú brigu, máme tu vagón kukurici, čardáku, reku, otkrylo čarda, reku, pokrieme kukuricu, cirádov. Ja nemám krov, taj što krov do susedov, taj što všetko kompletno zodvilo. Keď ja poznam tam šupu, tam načalo skrovať. Občania hovoria, že si na takýto nečas nespomínajú. Že by tak zodvihol takú veľkú šupu, že by zodvihol naraz to skapalo. Orech taký veľký nám zrúsi. My sme nemohli tu prejsť. To bolo strašné. Do úna nemôžeme voďske. Všetky nám zatvorili nám dvere. Sme nemohli zniť. To bolo strašné. To je strašné. To je, nemôžem ja veriť ešte, čo sa desilo. Ja sa nepamätám, ešte troška bude 50 je troška rokov, ale nepamätám sa takéto niečas. Najsilnejší úder búrky bol v Golubinciach a v Starej Pazove. Jednotlivé časti týchto miest boli bez elektriny aj 3 dni, napriek tomu, že elektrodistribúcia bola neustále v teréne. Iba niekoľko minút po nečase v teréne boli robotníci verejného komunálneho podniku Čistoťa, ktorí sa snažili najprv očistiť cesty, na ktorých ležali mohutné stromy a občania neveriac pozerali na svoje a susedné domy. Jedni druhým pomáhali pri odnášaní odpadu a čistení. Na dome troška nebaš tak veľa črepy odišli, ale tutoka pomocné objekty, zgrady, čardak, čo máme tu, nám dosť narobilo škode. Takže kedy sanirame, nevieme. Bitni nam je prvo doma bi sme sanirali, gdje bome bivać, a to toka ako priđe, tak bude. Domi dostali dosť, pomoćni objekti dostali, dreva trhalo na ulici, a i tak dosť. Auta, ker je boli tu, okaj tam. Možno máte škodu aj na automobiloch v ulici, alebo čo ešte? Ja konkrétno nie, ale jesto moji príbuzni, ktorí majú veľké škody. Jesto, gdje polámalo aj šoférke, udúbilo chauby, takže tak. Dá sa, že stromy sú potom najmenší problém v tejto chvíli? Najmenší problém to nie je nejaký problém. Problém je materiálna škoda. Takže toto, keď stromy sa dajú aj posekať, aj skloniť, že toto načí všetko kúpiť, zaplatiť, to je najväčší problém. Vy ste zakončili so sanáciou vašej strechy? Len do jeden čiastok, ktorá zostala ešte pomocné objekty. Aj tak. Toto, keď hlavne sme si spravili na dome, ale ešte máme veľa roboty. Potom sme sa všetci nadorili, strašne to bolo. To bolo pukanie, to bolo trasenie, tá stará kríža, varí sa črepy sa triasli, to bolo strašne. Popadali lievike, všetky sme dneska, my trini robíme, ruke si neosjećame, aj pod stresom, aj pod... ani peniaze skoro málo, aj to znači veľa peniaze, to znači uložiť, a suchota bola ešte. Tento rok je veľmi ťažký za poljoprivredu. Evo tu kukuricu sme smestili troška do garaži, voľa čo sme vyviezli, voľa čo nám ostala pri kolici, voľa čo sme si nahali za že by sme mali na svinje, máme prasťe, prasačku máme. Troška sme nahali tu kukuricu, čo sme pozbierali, to je strašné. To je tento orech, to bolo, nemohlo sa prejsť, keď to šutila tie hrby, bo si vidieš tam, keď poci tam nazad.
Bol to veľký šok, ja si myslím, pre všetkých. Pa ja nemôžem ešte pri sebe, veci mi duši. Ja som celý vek robil, zato trošku tie čardáke, tie šupy. To je strašne bolo. V pondelok zasadal štáb pre mimoriadne situácie v obci Stará Pazova a zohľadom na to, že nevyhlásili mimoriadnu situáciu, lokálna samospráva čaká v tom zmysle inštrukcie republikových orgánov. Hovorí Milan Beara, zástupca predsedu obce Stará Pazova. Imamo jako puno prijava građana koji imaju oštećenje. Máme veľa oškodených občanov, ktorí sa nám hlásia. Prijavila sú im materiálnu škodu v obci a miestnych spoločenstvách. Ľudia volajú neustále. Všetkých teraz najviac trápi vynahradenie materiálnej škody. Chlape si mi troška rád, vraj tata bez 100 tisíc vraj nie môžeme pohnúť. To načím vrátiť tie, načím kúpiť tie salóny tam. Ní hrady je 100 rohy, to musíme vrátiť domov. Z humna, do susedeve humna, taj što mi to mislime ljudjem skloniti. E, saloni tam ti je tavli črep, evo vidite, vidite črep, to nemame črep, ja nije, tu sme voljako pozbirali na stari hiži, na teto hiži, na te hiški, sme voljako pokrpili tije djeri, čo boli, to sme mali, a za toto veći nemame črep, evo vidite, nemame, tu ja značim kusov. A počinje, že nagrađere gužva, nemošće se iznuka. Najveća škoda je s tim telefonskim vodom, že je vetro vylomil bandieru, nemáme telefón, internet, to je už tretí deň. A škody sa veľké črepy odnášalo, salóny, ploče, vyvalilo múrike. Takže škoda v mojom domácnosti 300 eur, podpíliky tak. Ako je to s elektrinou, máte? Pa mali sme prvý deň len 2-3 hodiny. Nebolo elektriny, potom prišla elektrina. Šade sa veľké stisky, veľa ľudí, všetci kupujú, všetci odnášajú, materiála ninto. Znamená, dneska som obišiel 3-4 akokon graďare, aj na jednej som nemnášiel, čo mi bolo potrebno. Na ani tých druhých, to je všetko rozgrabené, ninto. Aké sú ceny? Vraj, že zvýšili niekto, že zvýšil ceny, proste, čo ste si vy všimli? Pa, ja som si všimol, že tieto lievky boli 220 dinárov, no a driev toho boli 170, takže troška odišli ceny hore. Ale ajde, čo ceny odišli hore, ale že nín to potrebný materiál. Robotníci čistoči neustále upravovali verejné plochy, ale aj okolo škôl a iných verejných ustanovizní. Kvôli oškodeniu budov v dvoch školách nebolo vyučovanie 3 dni. Následkom nedeľného nečasu poškodené sú aj pomníky na cintorínoch. Podľa slov riaditeľa čistoči Jovicu Gagricu poškodených je alebo úplne zničených 532 pomníkov, najviac v Golubinciach a v Starej Pazove, o niečo menej v Starých Bánovciach a v Belegiši. Služby tohto podniku robili na úprave chodníkov. Na budúci týždeň bude známy aj spôsob úhrady škody. V mestskom parku bolo tiež veľa roboty, lebo sú stromy a kríky zničené. Akcia čistenia pokračuje a z tohto verejného komunálneho podniku apelujú na občanov, že odpad, ktorý majú po niečase, môžu odložiť na smetiskách, ale by predtým mali o tom oboznámiť tento podnik, kde im poskytnú radu o tom, ktorý druh odpadu kam odložiť. Narýchlo po veľkom nečase, ktorý zasiehol obec Stará Pazova, život v tejto časti Sriemu sa pomaly vracal do koľají. Následky však bude ešte dlho cítiť s obavami, aby sa podobné nezopakovalo. Na rektoráte univerzity v Novom Sade prebiehal 5. dialóg o vzdelávacej politiky Číny a krajín centrálnej a východnej Európy. Cieľom stretnutia predstaviteľov týchto štátov a ich univerzit je prostredníctvom silnejšej spolupráce a spoločného rozvoja vedy vzdelávanie posunúť na vyššiu úroveň. Vzdelávanie podmienkou prosperity každej spoločnosti a tento dialog by mal prispieť k lepšiemu porozumeniu a posilneniu spolupráce, pretože intelektuálna elita zhromaždená v Novom Sade chápe potrebu výmeny vedomostí a skúseností, a to je cesta k pozitívnym zmenám, konštatovala srbská premiérka Ana Brnabičová pri otvorení 5. dialógu o vzdelávacej politike. Našich mladých chceme pripraviť pre modernú dobu, takže im prostredníctvom vzdelávania umožníme, aby si osvojili zručnosti a získali vedomosti, ktoré im pomôžu v rozhodovaní a ktoré ich povzbudia bojovať o svoje ambície, skúšať znovu aj vtedy, keď chybia.
Minister školstva Mladen Šarčević k tomu povedal, že v Srbsku prebieha reforma školstva, čo je kľúčová priorita, lebo vzdelávanie je vo funkcii udržateľného rozvoja cestou k všeobecnému pokroku spoločnosti. Zástupca čínskeho ministra školstva Du Chanyuan pochválil počet študentov na výmene a navrhol postavenie koordinátora pre účinnejšiu komunikáciu medzi zainteresovanými krajinami. Spolupráca medzi Čínou a Srbskom je teraz v ekonomickom zmysle významná. Máme veľa projektov, síce menej v oblasti vzdelávania, a preto očakávam, že vznikne projekt, na ktorom sa bude môcť konkrétne pracovať. Diskusie, ktoré prvý deň podujatia predstavitelia delegácií absolvovali, sa týkali povýšenia vzdelávania prostredníctvom spoločného rozvoja vedy a inovácií, medzivládnych a medziinštitucionálnych spoluprác v oblasti vzdelávania, nových bilaterálnych a multilaterálnych programov, zároveň mapovali kapacity na vysokých školách. Nová doba, ktorá prináša veľmi vysoký tlak na inovácie, tak vytvára vlastne taký priamy popud na to, aby dochádzalo k reformám školstva, aby sme vedeli už v školskom veku prispôsobiť vzdelávanie mládeže tomu, aby vedeli reagovať na tie nové výzvy doby. My samozrejme ešte stále zápasíme aj s tým, že potrebujeme prispôsobiť vzdelávanie katalógu povolania potrebám praxe, ale práve oblasť inovácií a práve oblasť možno digitalizácie je tá oblasť, ktorá to celé prevalcovala a postavila teda nutnosť reformy školstva ako úplne akútnu vec. Prvý deň podujatia sa ukončil významne, s zosúladnením Novosadskej deklarácie. Tento dokument však bude následne postúpený na finálne potvrdenie všetkým krajinám mechanizmu 1+16. Deklarácia obsahuje základy spolupráce mechanizmu krajín Číny a Centrálnej a Východnej Európy, súvisiace s oblasťou vzdelávania, vedy a inovácií, so smernicami vzťahujúcimi sa na mobilitu výskumníkov, búranie jazykových bariér medzi štátmi, otázky otvorených univerzít, medzištátnej spolupráce a výmeny študentov. Zo strany troch baltických štátov treba iba potvrdiť. To sa vykoná v nasledujúcich 30 dňoch a vtedy bude deklarácia aj oficiálne schválená. Schváľujeme aj platformu o spolupráci v oblasti vysokého vzdelávania, ktoré je venované spoločnému posilneniu kapacít. Chceme spoločne využívať dostupné zdroje, ktoré máme v rámci siete našich univerzít, aby sme si navzájom pomáhali, aby sme spoločne vzdelávali kádre, ktoré potrebujeme pre druhú časť 21. storočia a realizujeme pokrok v našich krajinách. Druhý deň podujatia Nový Sad bol hostiteľom 4. schôdze konzorcia vysokovzdelávacích ustanovizní krajín mechanizmu 16+1, čiže krajín Centrálnej a Východnej Európy a Číny. Predstaviteľov 17 krajín a 80 univerzít na rektoráte univerzity v Novom Sade, okrem rektora Dušana Nikoliťa, privítali pokrajinský premiér Igor Mihrovič a novosadský primátor Miloš Vučevič, ktorý ako výsledok konferencie očakáva založenie spoločného inštitútu v rámci Novosadskej univerzity. Toto vedecko-vzdelávacie stretnutie prebieha pod záštitou iniciatívy Pás a cesta a preto bola i príležitosť vyzdvihnúť jej význam. Za nás u Srbii je to bez súmne jedna... Pre nás v Srbsku je to nepochybne jedna z najdôležitejších globálnych iniciatív v dnešnom svete, ktorom najviac chýba práve to, čo tá iniciatíva svojej podstate nesie. Absolútnu usmernenosť na spoločný rozvoj všetkých aktérov a na úprimnú vzájomnú spoluprácu, ktorá bude naozaj užitočná pre všetkých. Na panelových diskusiách predstavitelia univerzít hovorili o uplatnení zručností študentov a ďalšom budovaní kapacít v oblasti vzdelávania prostredníctvom mobility, teda o tom, čo by mala umožniť platnosť Novosadskej deklarácie. Dúfam, že opäť otvorí dvere práve na čínske univerzity, kde budeme môcť ďalej rozvíjať spoluprácu. Naša univerzita má veľmi intenzívnu spoluprácu s Tianjin univerzitou. Už viac rokov organizujeme letné školy pre čínskych študentov u nás. Naši študenti tam odchádzajú
naši učitelia tam robia výskum, mobility sú učiteľov a je to veľmi dobré, pretože nazbierajú skúsenosti, zoznámia sa s novými technológiami, s kultúrou Číny, takže verím, že aj táto charta, ktorá bude prijatá, že ešte ďalej otvorí tie dvere, aby sme sa viacej mohli spoznávať a zvýšiť svoju spoluprácu s čínskymi univerzitami. Karlova univerzita má s Čínou poměrně rozsáhlé kontakty, které se intenzifikovaly zvláště v posledních dvou letech, proto také bylo založeno na Karlově univerzitě Česko-čínské centrum. A myslíme si, že především kontakt v podobě výměny studentů je velmi přínosný pro obě strany. My v současné době máme jednu velkou aktivitu, kterou plánujeme na příští rok. Chceme pro čínské studenty organizovat letní školu na Karlově univerzitě, která by dala našim čínským kolegům představu nejenom o České republice, ale i o celé Evropské unii, historii, ekonomice, ekonomické integraci. Aktuálne stretnutie je najväčšie multilaterálne v roku 2017 v Srbsku. Malo by prispieť k zveľadeniu univerzitnej komunikácie a modernizácii vzdelávacej politiky, zlepšeniu kvality vzdelávania a kompetencií prednášateľov, ako aj reforme vzdelávania v inováciách. Krok bližšie k tej vízii sa dnes dostali aj minister školstva, vedy a technologického rozvoja Mladen Šarčevič a zástupca čínskeho ministra Du Chenyuan, ktorý dnes dosiahli dohodu o založení operatívneho tímu, zloženého z predstaviteľov ministerstva a univerzity oboch krajín s cieľom zveľadenia a účinnejšej spolupráce v oblasti vzdelávania. V relácii s vami a pre vás venujeme sa aktivitám v základnej škole Hrdinu Janka Čmavíka, presnejšie usilovným žiakom, ktorí práve vďaka svojej usilovnosti a vedomostiam pobudli na Slovensku 7 dní. Bolo to v meste Hronec pri Brezne a bola to vlastne taká zaujímavá škola v prírode alebo v rámci projektu Poznaj svoje korene, teda rôzne dielne a zoznámenie sa aj s ostatnými žiakmi, najmä slovenskými deťmi, teda z ostatných krajín v regióne. No presnejšie o tom, kto vlastne tam bol a o aký toto projekt a zájazd ide, porozpráva nám vedúci tohto zájazdu, profesor dejín Jaroslav Miklovič. No áno, ďakujem. Ja som mal tú čest, aby som viedol žiakov v našej škole, základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Sú to žiaci od 6. po 8. ročník. Oni sa vám sami predstavia na konci. Je to škola prírode, ktorú každoročne organizuje Zväz Slovákov z Maďarska pre svoje deti, znamená pre Slovákov žijúcich v Maďarsku alebo pre deti, ktoré sa vyučujú slovenský jazyk v Maďarsku. A každoročne ponúkajú v každom turnuse. Ide tu opäť turnus, to znamená, na každom turnuse ponúkajú matici slovenské zo Srbsku 7 miest. Takže toho roku my sme to dostali a bolo nám prekrásne. Sama príroda, znamená, mesto Hronec sa nachádza na úpeti Nízkych Tatier. Ide tu o rekreačné zariadenie Poniklec. Mimo Hronca, prekrásna príroda. Mali sme deti zo Sarvašu, z Budapešti a z Pilištiu. Koľko z vášho hľadiska takéto školy v prírode, takéto zájazdy obohatia deti v tom zmysle, že možno ani nenadobudnú nejaké zvláštne vedomosti v zmysle, že sa naučia niečo zvlášť nové, ale koľko to znamená pre vôbec ich výchovu, ich vzdelávanie, ich obohacovanie vnútra? Je to dosť taká otázka, pretože naše deti s ich vedomostiami konkrétne slovenského jazyka a deň slovenského národu ďaleko, ďaleko odskacujú nad slovenské deti z Maďarska. To nesmieme zabudnúť. Myslím, z druhej strany, čo je pozitívne v tom všetkom? Celá tá škola je pozitívna, celá tá idea je pozitívna. Deti sa stretávajú, deti sa kamarátia. Rozdelení boli do skupín, znamená, neboli osobitne jedna skupina, iba naši žiaci zo Srbska, ale boli pomiešaní s týmito žiakmi z Maďarska, takže boli prinútení medzi sebou komunikovať vo väčšine slovenčiny. Znamená, získali nové kamarátstvo, mali výborných prednášateľov, znamená, prednášateľia zo Slovenska, isto boli rozdelení do štyroch skupín, znamená, tu mali hovorové cvičenia, písané cvičenia, literatúra, dejiny slovenského národa, také najzaujímavejšie, 100 naj napríklad do Slovensku a tak ďalej.
Chcem ešte povedať, že mali dva vynikajúce výlety zorganizované. Prvý výlet bol do rozprávkového mesta Habakuki, čo je spravené na základe ľudových povestí, ktoré zbieral Pavol Dobšinský. A druhý výlet bol na Štrbské pleso, kde sa vozili lanovku a myslím si, že je to pre nich jeden z najkrajších zážitkov. Poprvýkrát sa Pazovská škola zúčastnila tohto tábora? Konkrétne tohto tábora áno. Medzi tým naše deti už v tomto školskom roku mali jeden tábor pri Dolnom Kubíne, meste Plachtina. To bol asi 10-dňový tábor, tu bolo 11 našich detí. To bol celkom iného zamerania ten tábor. Isto zameraný na slovenské deti v zahraničí, ale inakšia náplň. Teda 7 detí pobudlo na Slovensku. Otázka samozrejme aj, ako prišlo k voľbe práve týchto žiakov? No táto voľba nie je náhodná. Znamená, to sú deti, ktoré získali určité si odmeny alebo obsadili určité si miesta na okružných závodeniach. Znamená, toto je akoby odmena dobrým žiakom, svojrázna odmena, aby išli niekde, aby vedeli, znamená, áno, usiloval som sa, dostal som, aby mali ďalší podnet pre prácu. Ďakujem vám za tieto informácie. My si teraz vypočujeme aj, čo hovoria žiaci, ako sa im na Slovensku darilo, či by tam chceli znovu zavítať a čo sa všetko naučili. Teda pred nami sú diplomy a s nami je žiaci, ktorí pobudli vlastne na tábore v Hronci. Zdajú sa mi príliš naladení, veselí a podľa všetkého, že budeme počuť pekné a zaujímavé veci od nich, ako im tam bolo. Andrej Simendič, ako bolo? Mne sa veľmi páčilo na Slovensku, s tým, že nejdem poprvýkrát na Slovensko. Najviac sa mi páčilo na tom tábore tieto napríklad športové aktivity, ktoré sme mali vonku, tá sme nakoniec boli vyčerpaní, ale nám bolo pekne. Tam sme ešte aj mali ráno prvý ako 4 hodiny, ako hodiny komunikácie. Tam sme rozprávali, pozerali nejaké filmy, písali, učili sa piesne i tak. Čo na teba najviac zapôsobilo? Čo sa ti najviac páčilo? Mňa najviac zapôsobilo takto, že som stretol nových kamarátov. Teda to je to. Povedia mi, verím aj ostatní, čo na nich najviac zapôsobilo. Andrej je siedmak a na tomto tábore boli aj dve vosmáčky, Sandra Opavská a Miruška Machová. Teda o rok už ťažko sa dostanete na tento tábor, lebo budete stredoškoláčky. Tak ako sa vám tam páčilo? Či ste šťastné kvôli tomu, že ste odišli a ste neočakávali vlastne, že razom po tom, ako zazvoní školský zvonček, vy odcestujete na Slovensko? Mne sa veľmi páčilo. Aj celý týždeň bol plný všelijakých aktivít. A najkrajšie mi bolo sobotu, keď sme sa vozili na lanovky. Čo to bolo? Také zvláštne prvá skúsenosť na lanovke? Áno, aj ten pohľad z hore bol prepekný. Ty si už na Slovensku bola, takže nie je tebe tá krajina neznáma. Ale bola tam možnosť aj zoznámiť sa s ostatnými. S kým ste sa najviac kamarátili a čo ste robili? Boli tam deti z Maďarska a s nimi sme sa najviac kamarátili, lebo sú nášho veku a stále sme boli s nimi. Zdáči sa mi veľmi usmiatý a naladený. Bolo to potom tam na výbornú? Áno. Možno niečo chýbalo? Nechýbalo. Áno, dlhšie by tam. Teda, keby ste len boli tam trochu dlhšie, verím, že by sa to ešte viac vám páčilo. Aj Miruška Machová mi porozpráva, čo na ňu nechalo taký najväčší zvláštny dojem a čo ste ešte tam robili. Na Slovensku nám bolo veľmi pekne. Najkrajšie mi bol výlet do Vysokých Tatrov na Štrbské pleso. A veľmi bol pekný pohľad z lanovky. Aj bolo zima veľmi. A okrem toho tie ešte tam dielne učenia, koľko ste sa učili? A pa každý deň sme mali 4 hodiny vyučujúce po slovensky. A prvá hodina trvala 60 minút a ostatné 3:45. Sme každú hodinu mali s iným profesorom. Ani tebe toto nebol prvý pobyt na Slovensku? Nie, ale bol najkrajší. Vypočuli sme si, čo hovorí siedmák, jeden, čo hovoria osmáci a najmladší vlastne na tomto zájazde na Slovensku bol Janko Vareca, ktorý je šiestak. Povedz mi, ako sa tebe tam vodilo a či si prvýkrát šiel na Slovensko? Mne sa tam veľmi páčilo, nešiel som prvýkrát na Slovensko a
Najviac sa mi tam páčilo športové hry, ktoré animatérky pripravili pre nás. A nepáčilo sa mi toľko veľa, že sme museli veľmi ráno stať. Čo znamená nie iba, že ste sa učili, bolo tam aj dosť pohybu, ale aj teda športu. Áno. A tiež sa mi veľmi páčilo, keď sme šli na Tatry, na lanovke, to aj bolo prvýkrát, bolo veľmi zima. A keď sme vyšli na vrch, bol prekrásny pohľad. Slíkali sme sa tam, až ako robili. To znamená, boli tie také najkrajšie dojmy? A čo si sa tam naučil? Naučil som sa nič veľa nového, ale som sa skamarátil s Maďarami. Chcel by si znovu ísť na podobné zájazdy? Áno. Predpokladám, že fotografie hovoria oveľa viac, ako týmto žiakom na Slovensku bolo. Aj tri siedmačky, ktoré tiež pobudli na Slovensku, majú pekné zážitky z Hronca. Aj sa učili, aj ich vedomosti boli skúšané. Vy ste záverom, koľko som počula, vlastne mali aj nejaký test. Čo to vlastne bolo, povieš nám ty? Teda Aňa Gubečková, siedmačka. Áno, mali sme záverečný test. Tam sme my ukázali naše vedomosti. Tie testy dopadli veľmi dobre, pretože sme z našej školy dostali cenu Sandra Opavská, Janko Vareca, ešte jedno dievča z Maďarska a ja. Aj veľmi sa teším skrz toho. Cez ten písomný test sme my ukázali naše vedomosti zo slovenského jazyku. Aj dobre to prešlo. To ste písali ako slohovú prácu, alebo ste mali otázky, gramatiku, pravopis? Nie, mali sme tam otázky, gramatiku. Zvlášť gramatiku. Aký je dojem zo Slovenska? Najviac sa mi páčilo na Slovensku ten výlet na Habakuky do rozprávkovej dedine. Tam som bola prvýkrát a veľmi sa mi páčilo. Aj Lea Kišová je siedmáčka, tiež ako aj Jana Jašová, a pobudli na Slovensku aj oni v Hronci. Lea, možno nám ty povieš tie tvoje dojmy, čo bolo najkrajšie, lebo vlastne vy ste všetci pobudli už niekoľkokrát na Slovensku. Áno, ja som bola už viackrát na Slovensku, ale musím povedať, že nikto mi nebolo toľko zaujímavo ako teraz. Najviac sa mi páčilo, keď sme boli pri Štrbskom plese. Tam bola príroda prekrásna a všetky farby boli. Tam sa mohli vidieť, ako aj lanovkou, ktorú sme šli hore na breh, a mali sme krásny pohľad tam do okolia. A keď ide o učenie, či ste sa naučili niečo nové? Áno, sme dosť toho, aj ak sme už dosť vedeli, pretože ten program bol viac chystený ako pre Maďarov, ktorí menej vedia slovensky ako my. Veľmi ma potešilo a páčili sa mi tie vyučujúce hodiny. A najviac sa mi páčila hodina s tónom, lebo sme tam najviac aj spievali. Tam sme upoznali aj nových kamarátov, aj sme sa každý deň spolu kamarátili. A čo tebe osobne bolo najkrajšie? To Štrbské pleso, lanovka, Habakuky alebo čo? Habakuky. Tam bolo najkrajšie. Ty si už tam bola? Áno. Môžeš porovnať, sa niečo zmenilo, alebo si sa tešila, že sa znovu vracieš na jedno pekné miesto, kde si už pobudla? Tešila som sa, že sa vraciam, lebo to mi aj, keď som bola najkrajšie tam. Thank you.
piatok sa na severnej časti Zemegule začala jeseň, ktorá potrvá do 21. decembra. Podľa meteorológov mala by byť teplá. Leto 2017 bolo druhé najteplejšie podľa doterajších meraní, ak sa porovnávajú stredné letné teploty. Ale tropické vlny boli prerušované prienikmi chladného vzduchu a lejakmi s hrmavicou. Jeseň sa na severnej časti Zemegule začala v piatok o 22. hodine a potrvá do 21. decembra. Posledné letné dni sa však podobali viac jesenným, avšak podľa predpovede Republikového hydrometeorologického ústavu Srbska pred nami je teplá jeseň s početnými slnečnými dňami. Generálno cirkulácia atmosfére je od západa prema istoku, dakle najväčšom broju slučajeva vreme dolazi sa zapada, s tým da ima situácia, dakle kada se sa severa istoka spušta hladan vazduh, ali one su mnogo ređe i uglavnom suve, tako da padavine pre svega dolaze sa jugozapada zapada, takođe prisustvo vodene površine, odnosno Dunava, i isparavanje vode na neki način hrani, odnosno podstiče formiranje, naročito kada govorimo o tim olujno-grmljavinskim nepogodama, i na taj način to narodno verovanje da na neki način Dunav odvuče je zapravo posljedica izvora vlage koji podstiče razvoj u tom delu teritorije u odnosu na druge. Mnohí hovoria, že jeseň je najkrajšie ročné obdobie kvôli pestrosti farieb, zvlášť ak je slnečná. Začiatkom októbra nás očakáva aj babie leto. Kada govorimo o októbru, minimalna temperatura bi prosječna bila negde oko 9-10 stepeni, a maksimalna negde oko između 18 i 20 stepeni. Ukupna količina padavina u októbru svega 40 mm, no treba znati da je oktobar statistički, klimatološki gledano najsuvlji mesec u godini. Aj v novembri budú denné teploty priemerné a pripomíname vám, že sa v posledný októbrový víkend skončí aj letné počítanie času. Uplynulú nedeľu, 14. nedeľu po Svätej Trojici, si v Hlbokom pripomenuli dvojsté výročie narodenia Jozefa Miloslava Urbana. Tejto oslave sa zúčastnili aj predstavitelia Staropazovského cirkevného zboru.
tomto roku si pripomíname 200. výročie narodenia Jozefa Miloslava Hurbana, prvého predsedu Slovenskej národnej rady, slovenského spisovateľa, novinára, politika a organizátora kultúrneho života Slovenského národného hnutia, evanjelického kňaza a vedúcej osobnosti slovenského povstania v rokoch 1848-1849. V minulú nedeľu sa v obci Hlboké uskutočnila spomienková slávnosť a tej sa zúčastnili aj Pazovčania. Dobrý deň, pán farár, a prvnež nám poviete viac o tej spomienkovej slávnosti. Mohli by sme si pripomenúť vlastne, v čom spočíval prínos Jozefa Miloslava Hurbana pre cirkev. Dobrý deň aj vám, dobrý deň našim divákom. Jozef Miloslav Hurban bol predovšetkým farár, evanjelický kňaz a potom neskôrší aj superintendent, čo znamená biskup. A bol taký nekaždodenný, ak sa chcem povedať, kňaz, ktorého proste bolela ťarcha národa, by som to sa tak vyjadril. Keď videl, že boli Slováci zaznávaní, že nedovolili vyučovať po slovensky na školách a tak, boli utláčaní, tak sa rozhodol okrem toho cirkevného pôsobenia pôsobiť aj spoločensky. A ako sme počuli, bol aj politikom, aj spisovateľom, aj novinárom. A čo sa cirkvi týka napríklad, to je také prelíňanie, by som povedal, aj nábožného, aj národného, ako Kolár hovorí, že nábožnosť a národnosť sú sestry, napísal v podstate jednu prácu proti únii. O čo tu išlo? Išlo o to, že väčšinová reformovaná cirkev, ktorá bola v Uhorsku vtedajšom, do ktorého patrilo aj Slovensko, tak chcela vlastne sa spojiť s evanjelickou, luteránskou, našou cirkvou, ktorých bolo menej a väčšinou evanjelici, luteráni boli Slováci. A bol to vlastne taká politická hra, to bola, že aby dostali väčšinu a čokoľvek by sa cirkvi potom hlasovalo, by v podstate tá maďarská strana preváhla a Slováci by boli by im zmenšené práva. Tak on písal dielo proti únii, ale zdôvodnil to nie len takto politicky, ale najmä aj vieroučne, teda on patrí do tzv. Ortodoxných evanjelikov, ktorí sa striktne držia proste luteránskej evanjelickej tradícii a nechceli urobiť tú úniu s reformovanými. Ešte na sklonku minulého roka na Slovensku vyšiel aj zborník Jozef Miloslav Hurban, jeho doba, prínos pre cirkev a národ. Je možné zadovážiť si aj u nás a verím, že to nie je iba jediné, čo tlačov vyšlo k tomuto výročiu. Áno, áno. Všimol som si, že veľa je všelijakých aj štúdií, aj kníh, ktoré vyšli tlačov na Slovensku. My sme niektoré aj priniesli sem do Starej Pazovy. Ak by niekto mal veľký záujem, môže prísť na faru a vypožičiame to. Za teraz nemáme možnosť predávať. Myslím si, že aj tú spomenutú knihu, ktorú ste práve teraz spomenuli, máme tu náš, že sme ju priniesli. Keď ide o tú spomienkovú slávnosť a tie slávnostné bohoslužby, boli ste tam vy, boli ešte niektorí Pazovčania s vami? Áno, bola vlastne delegácia nášho Slovenského evanjelického cirkevného zboru v Starej Pazove. Okrem mňa tam bol aj pán dozorca Gírek, archivárka Katarína Verešová a bývalý dozorca Pavel Baláš, prezbyter teraz. Ak chcete pár myšlienok počuť o tom, tak môžem vám povedať, že sme boli nádherne prijatí, že si vážia. Až mnohí nám povedali, že tá slovenská identita u nás sa ešte viacej pestuje ako na Slovensku, že sme uvedomelejší Slováci ako oni tam na Slovensku. Boli tiež pozitívne prekvapení, že v rámci nášho cirkevného zboru máme ústredný archív a že sme zachovali aj mnohé listy Jozefa Miloslava Hurbana a členov jeho ušej rodiny, ale aj ďalšej. A pán farár, ktorý je ináč pôvodom z našich krajov, Juraj Ševčík, tak skomentároval, že no vy v Starej Pazove máte viac listov Jozefa Miloslava Hurbana ako my tu Hlbokom, kde pôsobil ako farár takmer 50 rokov. Tak to sme boli radi počuť a na druhej strane nám bolo smutno, že oni si nevedeli zachovať tie všelijaké historické archivály, ako sa to hovorí. Samotná oslava alebo vďaky vzdanie Pánu Bohu cez služby Božie za Jozefa Miloslava Hurbana v rámci 200. výročia narodenia
tak sa udiala v kostole slávnostnými službami Božími, na ktorých kázal generálny biskup Evanjelickej cirkvi na Slovensku, Miloš Klátik. Tiež vystúpil spevácky zbor, potom župan toho kraja, potom starosta, ináč veľmi ochotný pán Čobrda, ktorý má víziu aj my spolu s ním, aby sme Stará Pazova a Hlboké aj v budúcnosti spolupracovali, navštevovali sa, veď Hurbanovci pôsobili v Starej Pazove viac než 70 rokov, skoro že 80 rokov. A čak otec alebo dedo našich farárov bol farárom, teda Jozef Miloslav Hurban, v tom Hlbokom skoro že 50 rokov. Tak máme tu styčné body. Ja som mal tiež príhovor, a to s tou kultnou, už by som povedal, palicou, ktorú sme zdedili po doktore Jozefovi Miloslavi Hurbanovi, a tu je pod záštitou našou v Starej Pazove. Povedal som proste o tom, že ešte v Srbsku žije slovenská komunita, že prenášam srdečné pozdravy od všetkých Slovákov z Dolnej Zeme, konkrétne z Vojvodiny, zo Srbska, pozdravy od pána biskupa Samuela Vrbovského. Som im hovoril o tom, že čo je zachované v našom ústrednom archíve a týka sa doktora Jozefa Miloslava Hurbana. A tiež môžem povedať, že tieto služby Božie prenášala televízia Slovensko 2 v priamom prenose. A my sme aj na našej cirkevnej grupe alebo skupine na Facebooku dali zostrih a v podstate aj diváci si sami môžu nájsť, ktorí chodia na internet, Slovenská televízia a tam potom archív a náboženské vysielania s dátumom 17.9.2017. Verím, že toto, čo sa konalo v Hlbokom, je iba jedna z oslav, ktoré sa konajú na Slovensku. A či niečo podobné, nejakú spomienkovú slávnosť plánuje aj Pazovský evanjelický cirkevný zbor? No, určite budeme hovoriť, keď prídu biblické hodiny v advente o ňom. Tiež plánujeme prezentovať aj fotografie, eventuálne nejaké videá z tohto nášho pobytu na Slovensku a uvidíme, či si možno zavoláme nejakých väčších odborníkov, ktorí by nám o jeho osobnosti povedali. Hoci teraz náboženstvo na školách neprednášate vy, ale verím, že to bude aj témou tých hodín. Ja mám nádej a budeme pôsobiť, aby bolo. A keď sme sa už dotkli tých hodín náboženstva, to, čo sme si povšimli, že v tomto roku sa na vyučovanie evanjelického náboženstva v škole Janka Čmelíka prihlásil asi menší počet detí, než to bývalo skôr. No, mám takú informáciu. Neviem, čomu je, čím je to podmienené. V Slankamenských Vinohradoch, kde ja učím, v podstate všetci sú prihlásení na náboženstve. Dúfam, že naši diváci uvidia hodnotu v tom, že by ich deti a vnúčatá chodili na evanjelické náboženstvo, lebo tam sa pestuje okrem toho viera v Pána Boha aj naša národná identita v rámci cirkvi, lebo bez cirkvi by sme neobstáli na týchto krajoch. Tak možno teraz je už neskoro, aby sa niečo zmenilo, no ale ja osobne si myslím, že nie je zle ani chodiť na občiansku výchovu a dokonca mi je ľúto, že si tak majú vybrať deti medzi tým alebo tým. No ale z druhej strany nedá sa všetko vyučovať a dúfame, že v budúcnosti sa viac detí prihlási aj na náboženstvo. A tu na fare vy ste už začali vyučovať aj novú generáciu konfirmantov, či ešte nie? Nie, v októbri začíname. Môžu sa v podstate prihlásiť, ale urobíme to tak, že do školy odídeme a v podstate povieme deťom, že kedy majú prísť. Ale ak nás pozerajú niektorí, ktorí majú deti aj v iných školách, a možno nebudú vedieť, tak môžu sa priamo sem na Farskom úrade prihlásiť. Okrem toho pozývame aj rodičov, aby priviedli deti aj na nedeľnú besiedku, ktorá býva každú nedeľu o 10. hodine. Je to vlastne generácia konfirmanti a mladšia. Možno aj od 5-6 rokov by mohli chodiť. Najprv o 10. sa ide do kostola, a potom z kostola prechádzajú sem na faru, kde sa vyučujú proste Božie pravdy, spievajú, hrajú rôzne hry a majú, myslím, pekné drúženie, spoločenstvo.
ich veku primerané. Tento rok 2017 vlastne nám priniesol dve veľké jubileá. Jedno je, o ktorom sme aj pred chvíľou hovorili, dvojsté výročie narodenia Jozefa Miloslava Hurbana. A to druhé jubileum ešte väčšie, 500. výročie reformácie Martina Lutera. My sa tej téme venujeme v budúcich reláciách Hrad pre pevný viac. Teraz by ste možno mohli iba skrátka zahlásiť tú slávnosť, ktorá sa bude konať v Starej Pazove, zdá sa mi v októbri. Áno, 26. októbra, je to štvrtok, vo večerných hodinách v divadelnej sieni budeme mať hostia z Nemecka, doktora Rolanda Wernera, ktorý nám ozrejmi vlastne, o čom tá reformácia bola. Bude aj nejaký kratší program, nejaké pesničky a tak. Tak dúfam, že si môžete už rezervovať ten termín. Štvrtok, 26. október, večer v divadelnej sále. Ďakujem, pán farár. V dnešnej relácii Hrad pre pevný zo Slovenskej evanjelickej fary by to už bolo všetko. Ako sme povedali, od budúcej nedele venujeme sa trochu viac životu a dielu Martina Lutera, a to pri príležitosti 500. výročia reformácie. Vážení diváci, končíme pomaličky aj toto dnešné vysielanie s vami a pre vás. Tešíme sa už na novú družbu, ktorá bude o týždeň. Dovtedy majte sa pekne a želáme vám všetko dobre. Dovidenia.